Ahojte, tak teraz video o otváraní pošty. S pánom mením častejšie, takže za mňa vždy spokojnosť. Dúfam, že je to aj na druhej strane takisto. Ideme si pozrieť na sielku. Tu je viac vecí. Krabica veľká. Ideme do nej nakúknúť. Takže dám si ju takto. Dobre. Veci sú vybraté. Posledné. Dobre. Tu máme ručný granát. Železo je originál a toto je dorobené. Toto je už vlastne iba také telo, replika tela. Aspoň vieme, ako to vyzeralo. Máme šňúročku s oným na odistenie. Super. To je super. Ale čo sa mi páči vlastne, že toto železné telo je originál. Dobre, prvá vec. Tu máme Hilsňu, Berndorf, 1916, 7,5 cm M15 a je kratšia za to, že je to do horského kanónu. Čiže ďalšia super vec. Tu máme ešte Včko, Orlica. Dobre. Mám zatiaľ len 3 dlhšie a toto je fakticky do toho horského kanónu. Toto je kratšia. A teraz si pozrieme tú vec, na ktorú som sa asi najviac tešil. Si posunieme. Trilba M17. Škoda, že to vlastne je rohatka, že to je odbrúsené, ale skúsim zohnať nové tie nity vlastne, to je taký ventilačný otvor. A ešte som sa dočítal, že ešte na tie akože ventilačné otvory, čo tu boli, sa dalo pripevniť nejaký pancier, nejaká záklopka. Trilba zdravá. Trošku ju očistíme a bude super. Tu bolo ešte niekde aj značenie. Neviem, kde ho teraz nájdem. Ale za mňa super. Máme uchyty na podbradníky. Dobre. Fakticky rohatka bez tých rohov, ale tie skúsim zohnať. Takže teraz za mňa super. Máme rakúsko-uhorskú príľbu M17. Tu máme takú polovičnú repliku granátu. Toto vlastne slúžilo za upevnenie, za opasok. Super. A tu máme Hilsňu do horského kanónu. Takže za mňa teraz veľmi super. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem. Ahojte.